No, pocit mám úplne rovnaký ako pri všetkých voľbách. Od 89. roku som rád, že si vlastne naše vedenie, či už zastupiteľstva, vyberáme sami. Čiže je to v našich rukách, je to naša sloboda, je to naša zodpovednosť. A čo by ste odkázali tým, ktorí sa rozhodli dnes nevoliť? Ja stále hovorím, že kto nevolí, stráca morálne právo kritizovať. Pretože ten, kto volil, tak môže kritizovať tých, ktorí boli zvolení, obzvlášť keď práve tých volil a neplnia tie sľuby, ktoré splnili. Ak volil tých, ktorí prehrali, tiež môže kritizovať a môže kritizovať aj svojich spoluobčanov, že nevybrali správne. Ale keď proste niekto sa nezúčastní, tak potom by nemal kritizovať a mal by akceptovať, že máme to, čo máme. Jak bude vyzerať tvoj dnešný deň až do večera? Ja si pôjdem teraz sadnúť k počítaču a pôjdem si študovať návrh rozpočtu na budúci rok. A vy sa tu budeš čakať kde? Pôjdeme si s kamarátmi sadnúť do stopky, pretože k voľbám prídu aj niektorí ľudia, ktorí pracujú mimo Rožňavy, ale teda napriek tomu, že sú aj vzdialení niekoľko kilometrov od Rožňavy a keďže majú ešte trvalý pobyt stále v Rožňave, tak prídu. Takže je to príležitosť sa stretnúť s priateľmi, s ktorými väčšinou komunikujeme cez internet. Aká bude podľa vás volebná účasť občanov dneska? No, ja by som bol najradšej, keby bola čo najvyššia, ale obávam sa, že vzhľadom na to, že sú to proste mimoriadne voľby, po dvoch rokoch volí sa v úvodzovkách len primátor a nie poslanci, že bude asi nižšia. No, ako ťažko typnúť. Ja dúfam, že to bude aspoň 30%. Ďakujem z mojej strany.